vždycky idú za ňou aj hrable? Je pravda. A je pravda, že takto verne bok po boku chodia už spolu dlhé roky? Je pravda. No, a čo nám z toho vychodí? Čo? Že my ich musíme, čo? Zesobášiť! Tak chytro priveďte maduchu a ženicha. Najprv ženích. A ja ženích sľubujem. Že ťa veľmi milujem. Moja láska bude trvalá. Aj keď budeš celá deravá. Teraz nevesta. Ja nevesta sľubujem. Že ťa verne milujem. Moja láska nevychladne. Aj keď ti posledný zub vypadne. Dajte uši otvorené na to, čo vám v čom povieme. Aby ste veľa plachiet hrablí mali, čo by ľuďom na roli nikdy nechýbali. Žite verne, solo pre mladých.